kupić suchy, to predaj na výstava. No, nie je to veľká túra, je to 2 minúty do kopca. Kto postavil ten hrad a kedy? Hugo von Lichtenstein posadil hrad. Kedy? V roku 1130 až 1140. Čiže ktoré storočie? 12. celkom dávno, nie? 12. storočie, no je pokladaný za zakladateľa hradu. Hugo. Hugo Lichtensteinský. Stredovek určite nebol čierny a taký tmavý, ale bol farebný. Ľudia mali strašne radi farby a mali tam takú modrú krásnu farbu na posteli, taký baldachín. Také zlatisté farby mali ako závesy na stenách. Bolo tam všade také drevo. Bolo tam krásna Madonna vrita do kameňa, kde boli ešte vidno pôvodné farby z 12. storočia. Boli tam oblečení pán a pani a mali strašne veľa na seba farebných vecí a perly a zlato a také veci, lebo že potrebovali ukázať, že sú bohatí, že to bolo dôležité, no. A boli tam aj na obraze tí súčasní majitelia toho hradu. Tak to bolo také spojené 12. storočie až dnes, čo je super, že to takto trvá dlho. A zakladateľom bol Hugo von Lichtenstein.